Sekundu mi dajte. Ahojte ľudkovia. Otočil som si ešte trošku hárok. Takže takto. No, si vezmite, dneska som sa ráno nestihol ani oholiť, dnes som úplne dokonalý. A ešte aj tričko je také, že pokrčené kus. Ale tak viete, no keď je také tričko s potlačou, viete, ako to je. No, ja si skontrolujem takto. Najskôr si tu vypnem oznámenia. Tak. Dobre. Ideme sa pozrieť teraz na nášho starostu. Momentálne na KVPčku napríklad prebieha súťaž na výber na firmu, ktorá sa bude starať o detské ihriska. Vyhlásená 13. Ukončiť ju treba do 16. No. Tak sa ideme pozrieť. Ešte raz sa ospravedlňujem, že som aj v takom pokrčanom tričku, ale predsa je to kampaňové tričko, tak... Ale vypraté je. No ja ho tu nevidím. Á, tam je starosta. No. Niekto sa s ním rozpráva. Ešte ma nezaregistroval zatiaľ. Že ste zvedaví, čo? No, budeme sa ho pýtať. Ja sa ho chcem opýtať aj na to, že či necíti zodpovednosť za stav senior domu. Takže tak. A už na mňa pozerá. Otočíme si kamierku, ne? Takže tak nejako to vyzerá. Počkajte, aby som nezaberal ľudí, ktorí nechcú byť určite na zazname. No, poďme pekne po prechodoch. Takže starosta. Má pekný stánok. On si možno myslí, že teraz... Ach, tak už asi vie, že robím stream. Hej. No, ja sa tiež tak dá, že bojím, lebo čo keď teraz nejaké vážne argumenty vyťahne. Hej, a to neviem postrihať. To by tiež mohlo dobre dopadnúť. No. Skvelé, akurát prišiel autobus, 55-ka ide. No, tak už keď si streamujeme, tu som rád, že sa nepostavilo to pasero. Že sa ten pozemok zachránil nejakým spôsobom. Super, pri starostovi nikto nie je. Takže môžeme sa opýtať. Určite bude hovoriť, že ho obťažujem, hej. No. Jasné, že aj ja si budem zbierať podpisy, hej. Tak. Dobre, áno, pán starosta. Prišiel som vás podporiť. Takže, kto chcete podporiť, môžete mňa, Juraja Mihaľová. Tu máme stánok pána starostu. Také pokrčené tričko, že? Ani oholený nie som. Pán starosta si ma fotí, počkať. Tak. Dobre. Povarenie je zabava, to je blúd. Už ľudia vedia, že to je len taká sranda. No, ako vám ide zbieranie? Nemôžem ukázať podpisy. Môžeme? Ako vám ide zbieranie podpisov? Bude 5000. Hovorte. Ste starosta na tej časti, tak musíte sa vedieť vyjadriť. Vy sa tvárite, pán Mihaľov, ako keby ste boli stelesnené nevidniatko. A vy viete, aké škandály vy ste vystrojili na úrade mestskej časti. Že som dvakrát zahlasoval? Že čo ste, že nie na úrade, nie na zasadanie, vy si nemýlite dve rôzne veci. Aké škandály? Vy to viete veľmi dobre. No. Vy ste dokonca nútili pracovníčku úradu, aby vám robila záznam, vám ako občanovi. Áno. Skrátka, vy idete zo škandálu do škandálu, lebo to je váš cieľ. Teraz váš cieľ nie je niečo riešiť. Váš cieľ je vyvolať rozruch, niečo si zaznamenať, niečo zostrihať, umiestniť to niekde, ale aby ste mali úspech. Ale to je váš cieľ. Váš cieľ nie je riešiť veci. Ale toto je na život, to nemám šancu zostrihať. Máte príležitosť. Teraz som vám to povedal, čo ste za človek. Vy nie ste žiaden človek, ktorý tu prichádza s dobrým úmyslom. Tak som vás poznal za celé ten čas, ktorý som mal možnosť s vami stráviť. A vymenujte mi tie zlé úmysly. Teraz som vám ich menoval. Založil som si firmu. Teraz som vám ich menoval, nebudem ich opakovať. Tak jeden ste povedali, aj to je blúd. Keď môžete odstúpiť. Jasne, áno, pardon, ja toto a nechcem vám tu položiť. Ospravedlňujem sa. Áno, dovidenia. No, tak ešte nie, dovidenia. Vy ste starosta našej mestskej časti, ja si vás môžem nachúcať do nemoty. Hej, verejný funkcionár.
Ja sa vás chcem pýtať veci. Ak môžete, prosím, odstúpiť trošku bok. Dobre, čo ste mysleli s tým, lebo ste ma obvinili verejne, že som tlačil na zamestnankyňu, aby robila záznam? Nie, vy ste netlačili, vy ste ju žiadali. No. A agresívne ste ju žiadali. Áno, presne tak, o tom máme záznam, pán Mihaľov. Urobili sme záznam o tom, samozrejme. Vidíte, aké je to smiešne, keď ste agresívni? Ja sa vám javím agresívne. Vy sa nejavíte, vy ste agresívni. Veľmi agresívny som, rozbil som všetko. Dobre, takže ja neviem, či pán starosta má na mysli, ja idem bokom, hej. Neviem, či pán starosta má na mysli nasledovnú vec. Som za to, aby keď napríklad nejaký bezdomovec chce nominovať niekoho, alebo čokoľvek, proste ktokoľvek z občanov potrebuje úkon od našej mestskej časti, od úradu, príde na úrad a povie, že chce nadiktovať niečo. Martin Daňo napríklad, on to už miliónkrát publikoval a tak ďalej. Môžete požiadať úradničku, aby vám to spísala. Na našom úrade sú úradníci presvedčení tak, motivovaní pánom starostom, že oni nebudú vám písať nikdy nič, ako mne už hej, ale väčšinou nechcú písať, lebo oni slúžia starostovi a nie občanom. Asi mal toto pán starosta na mysli. A preto som, ale nebol som nikdy agresívny, ja som len povedal normálne, že jednoducho nechcem, aby toto úradníci robili ľuďom, že žiadam ich, aby jednoducho plnili svoju úlohu. A úradník, ktorý sedí na úrade, slúži občanovi. Starosta to nechápe, lebo starosta je presvedčený, že slúži jemu, každý. Urob mini anketu na ulici, že či dajú podpisy. Že či dajú podpis a ako sú s ním spokojní. Určite, pokiaľ tu bude starosta, budem tu aj ja. Postavil sa ku nejakej pani teraz, tak ako ja zase nechcem mu silou mocou chodiť, hej, do kapusty, lebo viete, ak to je dneska, hej, on love má. A dneska za peniaze, hej, ani ma neidentifikujete. Dobre, žartujem. No, tak, ale nedá mi ani priestor sa ho pýtať. Ešte sa, musím počkať, nech sa uvoľní. Chcem sa ho o chvíľu ešte opýtať na to, že či necíti zodpovednosť za to, v akom stave je senior dom, že či vôbec ako jeho sa to netýka, lebo zanevreli na kontrole, hej, povyhazoval všetkých úradníkov, aj, myslím, že pani iba jedna je tam už zamestnankyňa, myslím, že pani Kopuničová zostala zo starej garnitúry, ale nesem si tým už istý, že či vôbec a tak ďalej, tak nejak mám info, namiesto tých hádok nezmyselných. No, zase pýtať sa na iných ľudí ja nechcem, hej. Ja som prekvapený, teraz tam presvieča, nechcem brať iných ľudí, lebo náhodou podpíše, rozumiete, a no, môže to byť také, že budete vidieť, že ona mu podpísala, bude zlá. Nie? No ale vezmite si, však príďte sem, hoci kto. Mňa sa môžete pýtať, ja neviem, z čoho ma starosta obvinuje. No. Chcem sa vás opýtať, pán starosta, či necítite zodpovednosť za to, v akom stave je senior dom, za to, že ste zanedbali kontrolu. Že ste poviazovali alebo poodkádali ľudia z oddelenia výstavby. Buďte taký dobrý, prosím, poďte niekde bokom, lebo vy ste človek, ktorý ja mám naozaj len deštruuje. Deštruuje. Áno, tak, ale venujte veci. Ja som deštruoval, že som nechcel, veci, aby sme bali vyplatili 13 tisíc. Buďte taký láskavý, odstúpte trochu. Ale ste tu preto, aby ste sa so mnou zhováral. Nie, som. Ja vám takto vysvetlím, pán starosta, alebo tak asi nevysvetlím. Náš starosta sa bude baviť iba s tými, ktorí sú na jeho strane, ktorí jemu trčia v zadku. Hej. Ale aby sme sa bavili o seniorom hlúposti, doma. Prosím, ale však nevykladajte hlúposti. Ešte raz vám vravím, že vy ste človek, ktorý vyvoláva škandály. Vy nie, áno, a aj novinári si myslia, že to je tak správne, že keď je škandál nejaká alebo senzácia, určite to treba hneď napísať, lebo chudákovi pánovi Mihaľovovi bolo ublížené. No. A ja to vidím úplne inak, že vy ste ten človek, ktorý vytvára tie problémy. Vy ich vytvárate umelo a nafukujete ich. A vy viete veľmi dobre, že to robíte. Ešte raz. Pretože vy nie ste človek, ktorý ide za riešeniami. Opakujem vám to. Vy ste človek, ktorý ide za nejakými škandálmi, za niečím, čo môže vyvolať ako nepokoj. Ste negativista. To je všetko. Som negativista. Áno. Tak napríklad, negativistická vec, hej. Vyplatili sme jednej pani, ktorá si zlomila členok na neudržiavanom chodníku, 11 tisíc eur z našich daní. Odvtedy máme poistku 500 tisíc eur na rok a každý, čo si niečo sa mu stane, môže u nich žiadať. Škodová komisia, ja som to zo začiatku vysvetlené nemal, to bolo odmietané. Najskôr mi starosta vysvetľoval, že musíme žiadať policajtov, že musíme volať policajtov, keď spadneme. Prišli policajti, ja som sa ich na to pýtal,
aj mestských, aj štátnych povedali, že to je hlúposť, že to nie je pravda. A nakoniec som sa dozvedel, že existuje škodová komisia, ktorá určuje, komu budeme vyplácať a komu nebudeme vyplácať odškodné. A teraz škodová komisia je starosta, prednosta a právnička na našom úrade. Nemajú kompetencie, nemajú školy, nemajú vedomosti o tom, koho treba vyplatiť, koho nie. Ale oni každého vedia odpinknúť. Už teraz vlastne tá garnitúra sa momentálne na úrade celá pomenila, iba starosta zostal v princípe. Ale aj tak tá komisia by mala byť akože z týchto ľudí zostrojená, z tých pozícií. A ja som len žiadal, aby sme každému vedeli vysvetliť postup, lebo bolo povedané, že obyčajných ľudí vieme odpinknúť. A mne sa nepáčilo práve to odpinknutie. Čiže toto je normálna služba. Ja neviem, čo starosta tu blúzni. No, dobre, keď chcete, napíšte mi nejakú otázku, ja sa opýtam. Hej. Dobre, nebudem dlho streamovať, idem sa zbierať podpisy a možno ešte urobíme druhý stream. Takže tak. Prosím vás, do 16. má byť ukončená súťaž na firmu, ktorá sa má starať o detské ihriska na KVPčku. Už je vybratá? Už je vybratá? No, nedozvieme sa. Takže náš nehovoriaci starosta. Držím palce, ja budem tu na pri vás. Dobre, keby niečo, príďte podpísať buď mne alebo starostovi. Ja, možno, že budem šokovaný, každý začne starostovi podpisovať, hej. Ja nemám stánok, mám na sebe pokrčené tričko, nie som ani oholený, ale som človek z mesa a kosti a snažím sa byť destruktívny. Áno. No a hej, sa mi páči, ak starosta pred chvíľou potvrdil, že na úrade sú ploštice, hej, lebo keď prídete za úradničkou, musí šepkať. Hej, tak. Dobre, majte sa veľmi pekne.